No, takže ja vám predstavujem našu skupinu ľudí, ktorí sa aktivizujú v rámci Levíc v projekte Movement. Toto je crew zložená zo 7 ľudí. A v rámci Movementu je to ešte nejakých ďalších pár desiatok ľudí, ktorí nám pomáhajú pri organizovaní rôznych podujatí v meste. Či už sú to festivály alebo naše aktivity, ktoré vyvíjame. A značka Movement sa zaoberá dvomi takými základnými vecami. Prvá je tvorba festivalu v Leviciach, festival pohybovej kultúry. A druhá je občianska iniciatíva v meste Levice, ktorá zastrešuje aktivity, ktoré vám za chvíľočku predstavím, aby ste to tak pochopili, tak bude vytvorená taká pekná genéza k tomu. A ako to začalo? Začalo to veľmi jednoducho. Stretli sme sa na ihrisku, Marian, Martin a Richard, a rozprávali sme sa o tom, čo v meste máme a čo chýba. Mali sme také rôznorodné aktivity a plány a chceli sme ich spojiť do niečoho, čo bude tvoriť nejaký zaujímavý celok športového, kultúrno-spoločenského charakteru. Dali sme to dokopy a vzniklo z toho napríklad aj takéto stretnutie. Táto fotka je z roku 2014 a toto je Martin v strede, vyššie je tam a toto je Marian s tým okatým pohľadom. Fotka je trošku menej kvalitná, ale toto bola aktivita Compraxu, kde sme získali prvé finančné prostriedky na to, aby sme dali dokopy festival, prvý festival v Leviciach a s tým spojené aktivity tohto typu, ktoré boli v centre mesta Levíc, kde sa zišlo zhruba 100 ľudí, takých rôznych šialných povah a dali sme dokopy prvý levický flashmob, ktorý mal upozorniť na naše aktivity, že aha, tu sme, pozor na nás a chceme niečo tvoriť. Oslovili sme veľkú kopu ľudí a myslím, že je to ešte momentálne viditeľné na Moment YouTube channel, takže si ho viete pozrieť. Toto je kopa ľudí, ktorá bola súčasťou prvého levického festivalu Moment, ktorý sa vždy odohráva 1. septembrovú sobotu na námestí Hrdinov v Leviciach. To bol prvý výsledok a myslím si, že veľmi dobrý, lebo stretlo sa tam cca 1500 ľudí a pokryli sme zaujímavé alternatívy a zaujímavé aktivity. Hneď po Movemente sme naštartovali jesennú aktivitu, že čo budeme robiť. Aby sme nezaspali na Vavrinoch, tak sme spustili projekt, ktorý sa volal, že bez práce nie sú koláče a bol to prvý dokumentárny levický film, ktorý mal 45 minút a poznamenali sme ho, poukázali sme na rôzne také nedostatky v meste, ktoré sú, hlavne téma šport, kultúra, spoločenské nejaké vyžitie. Pozitívom bolo to, že sme naplnili celú sálu a pre nás bolo veľmi fajn, že ľudia mali záujem o rôzne témy, ktoré sme prinášali. Mnoho ľudí, ktorí sú tu dnes, boli súčasťou tohto podujatia a my sme následne po tomto podujatí spustili brutálny lobbying smerom v mestu a snažili sme sa tlačiť, aby sa vytvoril aj takýto areál, ktorý mal slúžiť hlavnej verejnosti. Tento areál pokrýva rôzne potreby, či už externého športu, kultúry, zábavy, detského vyžitia, smiechu, radosti. Je to areál, ktorý by sme chceli postaviť už tento rok na sídlisko Vinohrady a má pokryť taký rozsiahlu plochu potreb, ktoré v meste chýbajú. Ako brutálni aktivisti, ktorí sa snažia nejakým spôsobom drancovať mestské zastupiteľstvo, sme chodevali na ich stretnutia a snažili sme sa vytvárať nejaký lobbying, ktorý by nám pomohol získať nejaké finančné prostriedky. A našli sme partnera, jedným mesto Levice, kto by veril, že mesto Levice bude našim partnerom. Ale sme radi. A ako iste viete, a každý sa s ním tretáva, brutálna byrokracia vo všetkom je našou močnou morou, ktorou sa pasujeme. A stretávame sa pritom hlavne, keď tvoríme ten festival, zháňame nejaké financie a rôzne fondy, ktoré nám majú pokryť náklady. A hovorím, je to ťažká močná mora, ale dá sa to zvládnuť. Človek by neveril, aká brutálna byrokracia je v tom smere, keď chcete uzavrieť hlavnú cestu pred mestským úradom, ale dá sa to. Vyzerá to asi takto a je tam strašná kopa nadšencov, ktorí boli súčasťou aj druhého a tretieho festivalu a myslím si, že tá show, ktorá bola zorganizovaná na Movement Festivale, stála za to, takže oplatí sa niekedy prevalcovať tú byrokraciu. Toto je súčasný tým, ktorý sme postupne začali rozrastať a bolo nutné nejakým spôsobom doplniť rady šikovných ľudí. A pravda, že my si budeme nakladať na pleci, tak sme sa rozhodli, že zorganizujeme ešte ďalší festival, ktorý by bol v periodicite každý pol rok, čiže zimná edícia. A zimná edícia je každoročne vždy v marci športové hale, kde sa stretávajú šikovní ľudia, zaujímavé školy, zaujímavé športové kluby, inštitúcie a malých podnikateľov, ktorí majú čo v Leviciach ukázať. Je to také naše malé levické expo, ktoré slúži na prezentáciu. Program je vždy obohatený o nejaké koncertné vystúpenia a podobne. No, toto sme my a naša porada. My bohužiaľ nemáme v súčasnosti žiadnu stabilnú základňu, kde by sme sa stretávali, preto sa zorganizujeme vždy všade, kde sa dá, kde nás pustia. A občas to vyzerá aj tak provizorne, že zima a sme v bundách a dávame dokopy nejaké projekty. Ale
také posolstvo tohto všetkého je, že dá sa to aj bez prachov, bez tučného balíka, viete robiť veci, ktoré sú zaujímavé. Toto je naša pícha, je to posledný festival, ktorý bol zorganizovaný minulý rok v septembri a zorganizovali sme ho pomerne za rýchly, za krátky čas a stretlo sa tam strašne veľa ľudí, cca okolo 4000 ľudí. Pokryli sme zaujímavé, pestré palety aktivít, či už sú to extrémne športy, vystúpenia, detská nejaká zóna. Mali sme tam veľmi zaujímavé chute a v podstate sme pokryli celé námestie hrdinov, ktoré bolo v dispozícii. A vytvorili sme podľa mňa a podľa ostatných, ktorí to organizovali, celkom zaujímavý multižánrový festival z nášho kraja. Kto by to bol povedal, ale sme radi za to. Súčasťou festivalu sú aj dobré chute a našim kredom je riadiť sa takými tými nekonvenčnými vecami, ale ponúknuť niečo, čo je trošku také pestrejšie a zaujímavejšie a sú to aj dobré chute, či už jedlo, káva, niečo na pitie a niečo, čo vám spraví také nevredy, že vo žalúdku ako langúš z jarmoku, ale išlo o to, aby sme pokryli túto otázku a momentálne pripravujeme 19. marca v športovej hale druhý ročník zimného festivalu Mumen, na ktorý ste srdečne pozvaní a myslím si, že bude stať za to, pretože je zase nabitý celkom slušný obsah v tomto festivalu a či už je to hudba z Marsu alebo rôzne podujatia, aktivity pre decka, takže tešíme sa na toto podujatie. No a tento tím stojí za tými festivalmi a za celou agendou a aktivitou a tešíme sa ďalším výzvam. Dúfam, že sme vás oslovili, ak budete mať na nás nejaké otázky, sme tu pre vás, takže veľmi pekne ďakujem za pozornosť a užite pekný večer. Ďakujem.